Máme pred sebou druhé semifinále, konečne zápas, ktorý je hodný semifinálového duelu majstrovstiev Československa. Hoci, keď sme videli to prvé semifinále, podľa priebehu určite nebolo nekvalitne obsadené. Mike ukázal, že je to naozaj obrovský bojovník a aj keď mu chýbajú skúsenosti, darca dokázal vytrápiť. A to teda riadne. V tomto semifinále sa predstaví Brco, ktorý dokázal vo štvrťfinále zneškodniť a zmietnúť z ľadu Gredoxa, pardon, Lokiho. 18-0. Ten Loki predvedol absolútne nulový výkon a výsledok bol teda jednoznačný, nebolo sa čomu čudovať. Gredox si vo štvrťfinále poradil s Rikim 4-0 a tak sa odohrá toto derby. Ako Preco vyhlásil, veľmi nerád hrá semifinále s Gredoxom, pretože je to súper, ktorého sa najviac bojí, ale tento zápas sa odohráva a už začína v tejto chvíli. Guli bolo vhodené a zápas sa začal. Preco posúva puk za Gredoxovú bránku a dúfame, že v tomto zápase sa dočkáme vytúženej výhry a postupu do finále. Komentuje Preco Killer. Gredox čaká, čo by mohol vymyslieť, ale dúfame, že neskočíme na nejaký blafák, ale skočili sme, pozor teraz na toto. Gredox vie takéto šance veľmi dobre využívať, bočná sieťka. A hneď ďakujeme našej bránke, že bola veľmi dobre rozostavená a hneď skúšame protiútok. Gredox však nejak nechce kryť, strela, je tam gól, gól, 1-0. Čas 0:42 a vyhrávame 1-0. Štaraky sme si nepredstavovali, ale berieme ho. Fantázia. Som prekvapený, ako Gredox začal pasívne obranu, ale berieme to tak či tak. Vyhrávame 1-0 a máme momentálne lepšie rozbehnuté k finále ako Gredox. Hoci jednogólový náskok nie je ešte stále nič. Je to veľmi vrtkavý náskok, ale veľmi dobrý. Pretože psychická výhoda je jednoznačne na našej strane a preto veríme, že to dnes dokážeme. Gredox si zobral na chvíľku timeout, niečo potrebuje. Niečo málo k štatistikám. Čajte chvíľku. Dobre, hra sa ďalej. Niečo málo k štatistikám. Preto už má 3 zlaté medaily, 1 striebro a 2 bronzové. Gredox má a tuším 3 striebra a 1 bronz. A neviem to samozrejme povedať naisto, pretože sa môže stať hocičo, ktoré sme bierili mimo bránky, ale nechybalo veľa, vošlo by to do nej. Dokázali sme Gredoxovi uchmatnúť puk a ten ešte nevedel čo robiť. Veľmi blbo bráni v tejto tretine. Gredox má tiež veľmi veľa medailí a samozrejme je to jeden z najkvalitnejších hráčov. Zápasy, prečo Gredox patria k jedným najkvalitnejším. Jedným z najkvalitnejších. Nie je to síce až také derby ako prečo Sven, ale jednoznačne je to derby ako hrom. Prečo sa snaží dostať do útočného pásma, ale tam bol Gredox, ten dokázal zobrať puk a kde je teraz? Posúvame ho pre istotu za svoju bránku, aby niečomu nedošlo, nejakej Gredoxovej akcii, pretože vieme, že on dokáže vystrieť čohokoľvek. Máme šancu teraz ísť dopredu, my dáme bránku úplne. A ideme po puk. Dobre, pre istotu sme sa vrátili radšej. Čakáme, čo Gredox vymyslí. Ten chce skúsiť srme svoj blafak, ale prečo mu na to nenaletel a nechal prejsť iba puk a Gredox sa zastavil. Prečo sa snažíme sa dostať do útočného pásma, ale nie je to taká prihrávka, teda také posunutie puku, že by sme mohli oroziť bránku a ten je teda na boku. Momentálne ho Gredox posúva a zastavujeme si ho, ale puk nakoniec skončí znovu za našou bránkou. A takto treba skúšať znovu. Gredox však posúva našťastie iba do boku v 90 stupňovom uhle, keby nie, bolo by zle nedobre. Tento zápas má určité špecifika, pretože prečo obhajuje zlato z olympiády, konkrétne presnejšie bronz majstrovstiev ešte z posledník, ale teraz Gredox bude môcť vystreliť, nestihol, pretože prečo sa stihol vrátiť.
prečo obhajuje bronz olympiády, pardon, z majstrovstiev a zlato z olympiády a Gredox z olympiády striebro a z majstrovstiev pardon, teraz som to pomýlil, zlato z majstrovstiev štvrtých má prečo striebro Gredox. A teraz prečo vás teda Gredox blokoval? A olympiáda bola predtým a áno, tam mal prco striebro a Gredox mal bronz, takže teraz je to správne. A posledný zápas týchto dvoch hráčov neskončil tak, ako sa očakávalo. Co s ňom vyhral až veľmi jednoznačne vo finále 6-0. Bol to jeho v histórii vôbec prvý shutout na oficiálnych turnajoch. Už nie niečo pod minútu. A zrodil sa práve vo finále a práve takýmto výsledkom. Na tomto turnaji dokázal získať ďalšie dva shoutouty po výhre 13-0 nad Jessom v skupine a v 8 finále, pardon, vo štvrťfinále samozrejme 18-0 nad Lokim. Obrovské výsledky, ale teraz ešte môžeme skúsiť strelu, vidno, tak vystrelíme. Strela! Žrčka! No tak, musíme to už tam trafiť. Potrebujeme dvojgólové vedenie. Och. Za to Gredox, dovolte mi pozrieť sa do štatistík. Mám ich pred sebou. Gredox dokázal v skupine vyhrať v prvom zápase 4-3 nad Rudným, hoci prehrával už 3-1. Potom, áno, máme tu koniec tretiny. Potom rozbil Colona 10-1. A to bol jeden zo zápasov, ktorý už absolútne nechcem nikdy pískať, pretože to bolo niečo hrozné, čo celom vyvádzal. Tam bolo tak veľa trestných strieľaní, že to sa tak často nevidí, ale Gredox vyhral 10-1 a kontumačne nad Kaštanom 3-0. Vo štvrťfinále dal Rickyho 4-0 a zatiaľ semifinále prehráva s Prcom 0-1. Začala sa druhá tretina a puk za Prcovou bránkou. Prečo skúša vystreliť, ale prepadlo to síce, ale jednak to nešlo za bránku a druhák to bolo strašne slabé. Dúfame, že ešte dneska sa trafíme, ale teraz pozor, pretože Gredox veľmi dobre využíva šance, našťastie to bolo veľmi slabé. Keby to slabé nebolo, tak by to bolo veľmi zlé pre nás. A prečo rád by vystrelil, a strela išla, žrčka! Už druhá v tomto zápase. To nie je možné. Dneska nás tie žrtky nejak nemajú rady, ale dúfam, že ešte ostanú aj na našej strane a budeme môcť aj my im ešte ďakovať. Puk za našou bránkou. Posláme ho do stoutočil pásom, môžeme dopredu! Môžeme dať gola 2-0! Prečo šanca minul bránku? To nie je možné. Takejto šanci toto favoriti nesmú zahadzovať. Preto teda dnes síce nie je extra favorit, ale rozhodne skúsení hráči toto nezahadzujú. Puk za našou bránkou. Čo sme to zahodili, joj. To nie je možné toto. Snažíme sa dostať do útočného pásma, aj sa nám to podarilo, ale puk je za bránkou. Možno preto skúsiť to jeho nahodenie. Párkrát sa už podarilo dať takto. Nahodí to tak presne, že hráč si to odrazil do vlastnej bránky, ale teraz to žiaľ tak nevyšlo a je to tak, ako to je. Stav stále 1-0 a teraz nás Gredox trochu zatláča do útočného pásma, svojho útočného pásma, nie do nášho. A stav je stále 1-0 našťastie, ale teraz sa môžeme dostať dopredu, ešte skúsime, neskúsili sme strelu, nedokázali sme trafiť puk. Veľakrát sme už na tomto turnaji videli, že nielen neskúsení hráči, ale aj tí skúsení majú problém s triafaním puku, že hoci sú blízko, tak nedokážu naň presne zamieriť. A je to tak aj v tomto prípade, pretože som mal šancu z boku vystreliť takzvanú bokovku, ale nepadlo to dobrá ani strela našťastie. Prečo zblokoval, vyhádzuje úplne mimo, takže akékoľvek natknutie bolo úplne zbytočné. A musíme teraz znovu brániť.
pretože Greok sa dostal do nášho útočného pásma, teraz predbehol nás a teraz môže vystreliť! Šťastie len za bránkou. Vyhazujeme do stredného pásma. Greok z nás v druhej tretine riadne zatláča, máme s ním obrovské problémy. Škoda, že sme nevyužili tú šancu z toho samostatného nájazdu. Bolo by to 2-0 a mohlo to byť už úplne iné. Mohlo to byť už oveľa kľudnejšie. Co sa dostáva na bok. Zrejme skúsi jeho tzv. Smrteľnú strelu, ale nepodarilo sa za to. Greok môže ísť dopredu, vystrelil! Toto pôjde! Nepôjde to do bránky, fúj! Keby trochu silnejšia, trochu presnejšia, tak toto by bolo zaručenie v bránke a už by bolo 1-1. Našťastie to však do bránky nedošlo. Snažíme sa teda ohroziť znovu bránku. Takže Greok nás zase zatláča. V tejto tretine si vytvára Greok obrovský tlak a hoci nemá veľké šance, nepúšťa nás až útočné pásmo! Teraz sme mali šťastie, že sme zblokovali puk, pretože sme ho chvíľku stratili z dohľadu. Ostáva minúta do konca druhej tretiny, stav stále 1-0, prečo môže vystreliť, zase netrafil puk. Na dvakrát. Nedokážeme trafiť puk. To je ako prekliaté v dnešnom zápase. Ešte sa snažíme, zdržali sme Greloxa, ale táto strela išla úplne mimo bránky. Ale aspoň to bol pokus. Bez striel sa proste goly dávať nedajú. Grelox sa však posúva za svoju bránku. Už len možno pol minúta do konca druhej tretiny ostáva. A Greloks nás stále dusí. Stále nás nechce pustiť z nášho obraného pásma. Nedokážeme sa uvoľniť, možno teraz sme sa konečne dostali aspoň do stredného a už budeme v útoku, strela ale úplne mimo. Keď strieľame mimo, dneska to nie je úplne ideálne, ale zatiaľ fakt naozaj taktický výkon z oboch strán. Greloks veľmi dobre bráni a preto veľmi dobre útočí, teraz snažíme sa útočiť, ale Greloks sa stále zatlačia naspäť a je tu koniec druhej tretiny. Obaja dnes majú veľmi dobrú obranu. O útokoch ani nehovorím. A tretia tretina sa začne už o chvíľku. Začína sa žiaľ lepšie pre Prca, pretože vyhráva 1-0, ale je to veľmi vrtkavé vedenie, veľmi vrtkavý náskok. A môže byť hoci kedy otočený. Tak verme, že nič také sa už nestane a že dnes sa dočkáme postupu. Tretia tretina sa začala a veríme, že bude pre nás dobrá, ale teraz sa Greok dostáva ku strele, vyrovnané 1-1. Tak som to zakríkol hneď v 9. sekunde tretej tretiny je vyrovnané na 1-1. Bohužiaľ, nedá sa nič robiť. Je vyrovnané a musíme sa znovu tlačiť do útoku. Už nemôžeme len brániť, pretože teraz Greok bude úplne hore. Teraz bude lietať doslova v útoku a to je veľmi zlé pre nás. Hlavne nesmieme pustiť žiaden gól, pretože to by nás mohlo zabiť. Pamätáme si semifinále z prvých majstrovstiev. To bolo strelo, ešte šanca, úplne mimo. Pamätáme si to semifinále z prvých majstrovstiev, kde Greok vyhral nad nami len 1-0. Dal gól raz neviem, či prvej alebo druhej tretine a odtedy zavrel obranu. Nedokázali sme sa cez ňu dostať. Absolútne a prehrali sme ten zápas 0-1 a hrali sme na obrom, ktorý sme našťastie vyhrali, ale to sklamanie, že nemohli sme hrať finále hneď na prvom turnaji a že nemohlo byť finále, prečo Sven bol naozaj väčšie. Greok sa dostáva do útočného pásma, ale prečo ho vracia okamžite naspäť. Teraz žiadne taktizovanie, snažíme sa ešte vymyslieť nejakú šancu. Ale teraz si musíme dávať pozor, kto bude pri puku skôr, prečo alebo Greok, prečo dokázal našťastie odkloniť tú strelu, aby Greok nedokázal vystreliť a hneď ďakuje bránke, že bola tam, kde bola a nie o kúsok vpravo. Alebo po prípade vľavo z Greoksovho pohľadu. Puk je za našou bránkou, snažíme sa znovu niečo vymyslieť, musíme vymyslieť hocičo, musíme ísť znovu do vedenia. Pretože 1-1 vrti Greoksovi vôbec nie je dobrý stav. Znovu sa snaží Greok dostať do pásma, aj sa tam dostal. Obaja bežíme za pukom a uvidíme, čo vymyslíme. To v útočnom pásme, ale ešte tam mohla byť šanca, nedokázal posunúť ten puk doprava.
viac. Keby sa nám to podarilo, tak by to bola obrovská šanca, našťastie. Gredox, ale ešte stále tam šanci. Pozor na to! Pozor! Toto nie je dobré! Prehrávame 1-2. Čas 2:15 a naša obranná snaha dostať puk z bránky sa skončila kontraproduktívne. Omylom sme si dotlačili puk do bránky a prehrávame 1-2. Neviem, či tam ešte nebolo posunutie od Greloxa, ale bohužiaľ z tohto pohľadu to vyzeralo tak, že sme si dotlačili puk do bránky sami a prehrávame 1-2. A nočná mora sa môže začať. Treba okamžite vyrovnať. Čím skôr, tým lepšie. Nie je veľa času. 2:15 už v tomto čase padol gól a už určite bude aj čas nejakých 2:30. To znamená, že máme polovicu tretiny na to, aby sme vyrovnali. Čo nie je absolútne výhodná pozícia. Musíme tlačiť. Teraz nesmieme však zabudnúť na obranu, pretože to by bola úplná samovražda, keby ešte dostaneme gól. Gredox nám trochu otvára bránku, ale snažíme sa niečo vymyslieť, niečo na krásu. Hráme až moc na krásu, teraz to absolútne nie je dobré. Gredox je po puku. Dostali sme ho do toho, do čoho sme ho chceli dostať. Máme šancu vyrovnať, máme šancu vyrovnať. No tak strela mimo. Táto strela išla absolútne mimo bránky. Taká pekná akcia, keď už z tohto nedáme, tak z čoho chceme dať. Dostávame do stredného pasma, ale nevyšlo nám to posunutie, avšak môžeme ešte skúsiť niečo zakombinovať, niečo vymyslieť, ale niekto sa Gredox dostáva znovu do šance. Z takej, aké, do akej, do takej, akej dal dva góly, našťastie minul bránku. A my môžeme ísť znovu dopredu. Prečo? Uvidíme, čo vymyslíme, strela na Gredoxa, ale tu zblokoval. Ešte skúsime náš smrťák. A dobrej pozícii sme, strela žrťka! Ešte musíme skúsiť dotiahnuť puk do bránky, už bol za tyčkou. Takáto šanca. A možno trochu deja vu. Keď si spomenieme na finále druhej olympiády s darcom, presne takúto šancu sme mali na vyrovnanie, na 4-4. A presne zomu sme ju nevyužili. Toto je obrovská šanca. Gól! Gól! Čas 4:20, vyrovnané. 2-2. Neskutočné! 40 sekúnd pred koncom tretej tretiny je znovu vyrovnané. Fantázia. A mohli by sme vidieť predĺženie. Ešte to však budú obrovské nervy, ale veríme, že šťastnejší koniec bude pre nás. Strela! Gredox to nepokryl! Gól! 3-2! 3-2! Wow! Paráda! Čase 4:31, vyhrávame 3-2! Za 11 sekúnd otáčame skóre! Fantázia, sme blízko finále! Už len pár sekúnd, snažíme sa ešte vyhodiť, Gredox však zblokoval túto strelu, už to musíme udržať, ešte Gredox sa snaží dostať pred bránku, pozor na to, to bude žrčka! A ešte pozor na to, to nedokázali sme vyhodiť a... Vyrovnané. Čas 4:47, nedokázali sme znovu usmerniť puk z našej bránky a toto bol ale dotyk Gredoxa a je vyrovnané 3-3. Boli sme už len žrčka! Boli sme už len 13 sekúnd od finále. Nedá sa nič robiť. Budeme hrať predĺženie. Prvýkrát v play-off uvidíme predĺženie, ktoré sa bude hrať 2 minúty. Ak sa v ňom nerozhodne, tak sa budú hrať samostatné nájazdy. My sú vždy v lotéria. Takže nás čaká 2-minútové predĺženie, ktoré sa začne už o pár sekúnd. Stav 3-3, hoci sme mohli vyhrať 3-2, ale nepodarilo sa. Musíme sa zmieriť s tým, že to teraz bude viac menej vabank. Predĺženie sa začalo, ale do šance zostáva Gredox, ale našťastie mesto zblokovali a ideme, snažíme sa ísť dopredu. Tak čo, dokážeme to? Alebo nie? Vrco niečo sa snaží vymysleť, ale Gredox to zblokoval a chce si robiť vlastnú akciu, ale našťastie Vrco je doskúsený a posúva to do začie. Teraz by sme mohli skúsiť strelu, Gredox si ju zblokoval, ale nevšimol si, kde je puk, môžeme vystreliť, zase sme netrafili puk. A
Aj. A toto bol faul. Čas 0:32. A tlak horný 200, spodný 120. Pretože v predĺžení v čase 0:32 bude trestné strieľanie. No. Tak toto bude zaujímavé. Oba hráči sú veľmi skúsení. Redox tiež triafaní, ale hlavne v chytaní. A preto zase v triafaní hlavne, ale chytanie je jeho slabina. A toto je to, čo by mohol Redox využiť na to. Áno, vraví, že nemá na to nervy. Ani my na to riadne nervy nemáme. Ale nič iné nám neostáva. Dostali sme sa do tejto situácie sami. Musíme sa s ňou porátať. Tak, musí prísť už strela. Už je tam veľmi veľa nervov. No tak, už strieľaj, buď to tam daj, alebo mi nedal, ale nie. Nevyhodili sme riadne a tak. Tam ešte stále je tá šanca a má ešte možnosť na strelu. Toto ešte bude napínavé. Tak čo, strela ďalšia, zase sme nevyhodili. No čo, skúsi to znovu? Musí. Ešte stále má možnosť na strelu. Žrčka! Našťastie. Ale že stále to neprešlo za žiadnu čiaru a tak nájazd trvá. Už je to veľmi nervné. Už 3 alebo 4 strely už boli. 3. Teraz môže pri štvrtá, ale zase sme dobre nevyhodili. Neprešlo to za modrú čiaru a už sú už naozaj obrovské nervy toto. Ešte strela, táto už minula bránku. Za červenou čiarou a tak nájazd končí. Udržali sme to a ideme pokračovať predĺžení. Dá sa štartovať si góla, pretože nemôže pokračovať. Takže v čase 0:32 sme videli nevyužité trestné strieľanie minulho Redox a stav je stále 3-3. Tak. Teraz treba bojovať ďalej. Nájazdy sú vždy obrovská lotéria, ale ešte môže prísť strela, ale nebola silná a Gredox aj tak zblokoval. To sú obrovské nervy, predĺženie sú obrovské nervy pre všetkých. A hlavne je to vždy veľmi zradné. Je to o jednom jedinom gole. Tak čo? Dokážeme to alebo nie? Strela išla, bola však zblokovaná a tak radšej posúvame puk za svoju bránku. Ostáva minúta do konca predĺženia a nájazdy sa tak nezadržateľne blížia. Tak čo, dokážeme streliť gól, alebo to dokáže Redox, alebo uvidíme predĺženie na nájazdy. Ešte máme šancu, ale nedokázali sme sa dostať do streleckej pozície a tak radšej puk dostávame znovu za svoju bránku, aby to nebolo až také kritické, lebo sme videli obrovský talent na využívanie šanci z oboch strán. Musíme sa však snažiť to ubrániť. Už neostáva veľa času do toho ukončenia predĺženia, do tých nájazdov. Už to každú chvíľku sa môže odpískať a tak už sa už zapískaj. No tak, vyhadzujeme radšej a zdá sa, že 5 sekúnd, áno. To už ani strela nepríde. Koniec predĺženia a nasledujú nájazdy. Tak čo, kto v nich bude úspešnejší? Najskôr sa musí dohodnúť, kto začne. Hovorí sa, že sme najlepší na nájazdy, ale len čo sa týka gólov. Chytanie je úplne iná káva. Chytanie je zase oveľa lepší Redox, ale toto bude rozhodne súboj titanov a nervov. Tak nájazdy sa začali a uvidíme, kto dopadne na nich lepšie. Sedu začína Redox, ale úplne mi na bránku. Výborne. Sme na rade. Takže. Ešte sa uistiť, že Redox je pripravený na nájazd a môžeme ísť na to.
Tak čo, je pripravený alebo nie? Je pripravený alebo nie? Sa už pýta druhýkrát. Tak a nájazd číslo 1 od prca začína. Tak čo, dokážeme ho premeniť alebo nie? Sme najlepší premenení nájazdov, tak to dokážeme teraz, v tejto chvíli. Teraz je ten správny čas ukázať všetko, čo je v nás. Tak poďme na to. Neodporúčam Gredosovi kračať bránka, pretože Puk ho trafí a bude mať pred sebou už len prázdnu bránku, pretože ho to zatlačí do bráznej. Tá do brány. Tak čo, treba vystreliť, má tam trochu voľného miesta, gól! 1-0! Fantázia! Vedieme po prvej sérii! Tak čo? Vychytáme! Gredox už ide na to. Tak držme palce našim. Nech to prečo vychytá. Gredox zase skúša tu jeho nervóznu taktiku posúvať si puk pomaličky. Nemá sa kam ponáhľať. A hlavne takto viacej vystresuje. Kde je puk? Vyhadzujeme, ale nešlo to za modrú čiaru. Nezúďme si takýchto situácií vytrpeli v tom predĺžení naozaj dosť. A ešte znovu vyhadzujeme, ale zase to neprešlo za modrú čiaru. Ako nočná mora už toto. Gredox vystrelí alebo nie, ešte si to posúva radšej viac do stredu. Strela ako vyrovnané. Vravili sme, že chytanie by mohla byť naša slabina. A zatiaľ sa to potvrdzuje. Vyrovnané 1-1. Ale nie je to kritické, pretože ak teraz dáme, budeme znovu viesť a Gredox už by musel dať. A ak nie, vtedy by to začalo byť kritické. Tak poďme na to. Prečo uzatvára druhú sériu? Stále 1-1. Tak čo, dokážeme premeniť? Alebo nie? Ešte uistenie, že Gredox je pripravený. Je pripravený, jdeme na to. Tak posúvame puk do stredného pásma. Gól! 2-1! Fantázia! A teraz ak vychytáme, pôjdeme do finále. Máme výhodu. Gredox už musí dať. Výborné. Teraz sa musí lámať chlieb. Po prípade ešte stále, keby aj teraz Gredox vyrovná, neznamená to nič kritické, pretože ešte stále máme nájazd dobrú. Strela našťastie mimo, ale nedokázali sme zase vyhodiť za modrú čiaru. Moc nedôrazné vyhadzovanie puku spôsobuje to, že Gredox má stále viac a viac striel. A pokračujeme. Gredox vystrelil, vyrovnané. Malá medzierka medzi tyčko a prcom a tá znamenala, že puk sa tam dokozal a je vyrovnané 2-2. Ak teraz prco dá, tak postúpi do finále. Ak nedá, pokračuje sa systémom rýchla smrť tým, s tým, že prco začína. Tak Gredox je pripravený, ideme na to. Máme to v rukách, máme šancu postúpiť do finále. Dokážeme to alebo nie? Máme to v rukách, vo vlastných. Nemusíme sa na nikoho iného spoliehať. Možno maximálne na to, že to nevychytá. A teraz čo, tak bude tam strhla gól! Sme ho finále! Sme ho finále! Neuveriteľné! Fantázia, fantázia! Dokázali sme to, dokázali, máme medailu! A aj na 5. majstrovstvách, na celkovo 7. medailovom turnaji sme dokázali ako jediní hráči získať medailu. Máme, teda, myslené tak, že máme ako jediní zo všetkých hráčov medailu zo všetkých turnajov. A teraz si vypočujeme na počet víťaza slovenskú hymnu.
Dokázali sme to napriek všetkým prekážkám a Grelox bol naozaj obrovská previerka a tá najkvalitnejšia predfinále, ktoré papierovo by malo byť naozaj veľmi ťažké, ale čo sme videli darcovi koni na tomto turnaji, tak jednoznačnými favoritmi sme my. Veríme, že to potvrdíme a že zlato pôjde do Trenčína. Gredox si zahrá s prekvapením turnaja s Majkom o bronz a veríme, že aj Gredox bude úspešný v 8. zápase. Ďakujem za pozornosť.